Čauže ľudia, dneska som si kúpil Shada, prenesné video, takže dajte like, odprijete zvonečko, používajte môj kód na Fortnite Alex podpožitko a my ideme na video. Tak, chcete vidieť moje brawlery, teraz som pošlul kita, mám 103. Čiže 1103 pohárkov. Ja hľadám už kočuj kita. Taký som najbral. Viete, že som získal nového Shada. Melody asi. No neviem, či sa ešte rozličí video. Či už som mal Melody, alebo nie. Otisa, Rufusa a Ember som práve dneska získal, ktorú môžete získať aj vy úplne skoro jak zadarmo. Idete na Supercell Store a tam máte za trejdačo Ember. A tak ja som si už otvoril tých 15 startupov, čo sú v shope. Malkemi. Ešte tých demonických. No. Tu tento Edgar. Som otváril včera staropy a neuveríte, čo mi padlo. Z demonického staropu mi padlo to jeho skin, ktorá je úplne. No tak, a ideme na video. Tak už sme vo videu, bože. No, tak dneska si pustíme na toho Shada, ktorý má v shopu. Tak, nech si ho kúpi, alebo nech počká na kredity. Dneska chcem dokončiť tieto tu dve anglické staropy a uvidíme, čo vám padne. A ideme hrať. Ja pôjdem brawlboly, bo za Shada mi hrozne idú brawlboly a chcel by som sa ich pokúsiť hrať. A ja len tak OK. Videli mnohí, že som pušnul toto. Tak moc som damage nedal. Tak. Musím vyhrať. Keď dáme 100 lajkov, tak urobím video, ako som pušnul Shada na rank 30, hej? Keď nedávaj, tak vieš, že pušujem. Tak to som nejaký bol, vadí. Ale čo som vám povedal, napíšte do komentára, od jaký sezóny bavíte. Keď budete si ďalšie puše, napríklad Gainen. Ja mám najväčšie laky za skiny. Chápeš? Tak nič. Vyhrali sme. Dneska sa budem pokúšať. Takže ešte jedna hra a už mám to. Tie startupy. No, ale toto. Keď si ma chcete predať do friendu, tak vám dám QR kód.
Počkajte. Dám vám QR kód môj. A ešte, keď chcete, napíšte do komentára, či mám natočiť videjko od môjho prvého nového účtu. Ukážem vám, jaký to je. Počkaj. Pôjdeme do Supercell ID. Dáme si toto. Let's go. Continue. Počkajte chvíľu. Ešte vám na chvíľku niečo ukážem na počítači. Keď si chcete pozrieť hociaký film, ne? Chcete si nejaký film pozrieť, hej? Tak ja vám ukážem jak. Keď si ho chceš pozrieť a nejde v telke. Tak, napíšeš tu kúkaj. To mám tu už. Vyhľadá sa ti tá stránka. Kúkaj toto. Potom dáš, jaký chceš film. Ja si dám napríklad Venom. Hej, tu je tá nová trojka film. Posledný tanec, ja len po anglicky. Prečo takto si už môžeš pustiť film. To som vám ukázal a chcete si urobiť tier list, keď si chcete urobiť tier list, to je keď si urobiť tier list, počkajte. Napíšte list. Dáte toto, ne? Ja si tu dám asi na minulé videjko toto urobíme tier list. Dáme tier list brawlerov na minulé videjko. OK? Tu mám tier list. Ty chceš vyberať, ne? Ja neviem, jaký, tak ja si vyberem napríklad Clash Royale, Brawl Stars, tu Microbiome, Pokémon, Batman. No, tak ja si možno dám. Ja si dám toto, ne, napríklad len hovorím už každý. Chcete toto dať, máte to tu a môžete hodnotiť. Ja urobím takého Brawl Stars. A my ešte ideme do Brawl Stars. Tak, chvíľku ešte počkajte, hej. Ešte vám tu niečo na chvíľku ukážem.